Som si istá, že pán minister vás bude osobne kontaktovať. Prepáčte, ale pán profesor Sláma zakázal cudzích ľudí na oddelení, takže pokiaľ nie si rodinný príslušník, tak nech sa páči. Ja odtiaľ to nemôžem odísť. Čo nemôžem? Počúvajte, ak zachováte rozvahu a nebudete hysterická, tak všetko dobre dopadne. Jako chápeš, tu každú chvíľu nemôžem vzít na sebe. Tu nemôžete, telefon. Lení, aby sme to utiahli, ja nemôžem byť stále vedľa teba. Ja neříkám, že ťa nepotrebujú. Sú proste situácie, ktoré zvládám sama, to vím, ale pak sú situácie, kde neviem, že ťa potrebujú vedľa seba. Lení? Lení, počuješ ma? Lení, prišlo to na teba? Lena, počuješ ma? Lena, čo sa deje?